Viete, čo je základ úspechu? Nikdy nepovedať nie. Ste riaditeľka, tak to zariadte. Spustite akciu Python. Splniť šéfovi sen. Ja sa už neviem dočkať, kedy sa s ním odfotím. Máme problém. A nenechať sa pri tom chytiť. Prádlo mierí do práčovne. Ježišku na kryšku. Ale chápeš, že sa chystáme spáchať regulárnu lúpež. Váš komediálny seriál. Pomoc, Maria. No tak prosím. Si to dovoluješ, ty chlapuň. Deluxe. V stredu o 20:35 na Jojke.